Dámy a páni, chlapci a devčata, je to tu najväčšia motorkárska událosť roku. Je tu EICMA. Je to v podstate najväčšie výstavisko motoriek. Pre všetkých motorkárov je to veľký sviatok, kde sa dozvieme vždycky novinky, aké prídu na ďalší rok, ale aj koncepty, čo naše obľúbené značky plánujú. A veľakrát sme aj zaskočení tým, že ukážu niečo, o čom sa dokonca niekedy ani nešuškalo. Jak v tomto prípade. Každá EICMA, boli roky, kedy tie EICMY niekedy neukázali toho toľko, čo sme chceli. Vieš, že väčšinou to bolo nejaký facelift, alebo niečo proste maličké. A sú roky, kedy niektoré značky úplne roztrhávajú trh. Jak v prípade minulého roku, ale aj tohto ročného. Chcel som vám zhrnúť nejaké zaujímavé veci a postrehy z EICMY 2024, ak ste náhodou nemali na to čas to pozerať, alebo keď vás to zaujíma. Z každej značky som zobral niečo, čo je fakt zaujímavé. Je tam tých vecí, na noviniek je tisíce, takže to si akože vyhľadajte, ak máte záujem o nejakú konkrétnu motorku alebo konkrétnu vec, na ktorú čakáte a náhodou nebude spomenutá. Ale skôr som to pre motorkárov, ktorý zaujíma vlastne len tie bomby, ktorých tam je pochopiteľne oveľa viac, ale skôr myslím také, že typu je nová farba motorky, to tu hovorí nebudem, to si každý môže pozrieť sám. Každopádne tí, ktorí nemajú čas, tak im to určite pomôže. Spísal som si, lebo tých vecí je strašne veľa. Jedna zo zaujímavostí, že jedná sa o 111. EICMU v histórii. Bravo EICMA. Aj pre mňa je vždycky EICMA sviatok, lebo napriek tomu, že ako novinár mám aj určité informácie ohľadom pripravených motoriek, na veľakrát je na nich aj embargo a tak ďalej, no napriek tomu aj my veľakrát sme prekvapení v drvivej väčšine, kedy sa podarí v tejto dobe plné internetu, technológia, vynášania a týchto lajknutých fotiek vlastne utajiť pripravovaný motor alebo motorku. Takže ideme na to. Začneme Japoncom. Honda. Značka, o ktorej nemusíme tu ani hovoriť. Pre veľa z nás, aj pre mňa, je to proste srdcová záležitosť. Jak v podstate všetci Japonci. Každopádne, to, čo je najväčším boomom, čo Honda predstavila a čo bolo tiež ututlávané, je trojválec, dámy a páni. Honda predstavila trojválec s dvomi válcami, jeden vzadu a do V. A čo je na tom ešte zaujímavejšie, že celé to bude poháňať elektrický kompresor. V jakej motorke to bude, v jakej kubatúre to bude, sa ešte nevie, ale Honda predstavila proste V-čkový trojválec elektrokompresorom. Čo si myslím, že bude strašné žihadlo, lebo keď som videl ako tie rozmery, tak si myslím, že to bude tak 600-700 vyššie, možno aj viac. Uvidíme. Každopádne tie trojvalce sa rozrastli a začínajú byť hitom aj u iných značiek, k tomu sa ešte dostaneme. Úplne novým modelom je Honda GB350S, úplná klasika. Jednoválec, vzduchom chladený, čiže vsadili na istotu, vypadá to fakt pekne. Ale dopredu upozorňujem, že je to pre začiatočníkov, alebo pre niekoho, ktorý má rád kochaciu jazdu a užívať si tie 350-ky aj u Royal Enfieldu. Začína to nadobúdať na popularite, ne každý je strelec a tie motorky prinesú určite veľa radosti. Trenky z predele vám to nestiahne, lebo to bude vytlačiť ten motoreček 20,8 koňa, čo zase není veľa, ale na nejakú pohodičku. Alebo že si zoberieš manželku, frajerku niekde na kávu, alebo po krajine prejdeš. Hovorím, bude to pre nenáročnejších jazdcov, alebo dajme tomu začiatočníkov, ktorí proste nemajú ambície sa naháňať. Tá motorka bude krásna aj na úpravy. Tých 20,8 koňa vytlačí pri 5,5 tisíc otáčkach. Čiže, chápeš. Bude to mať 180 kg. A čo je fakt, že priposrané, ako nehnevajte sa, bude to mať kontrolu trakcie na 20 koní. Tá doba už je fakt dopred, ale teraz všetci motorkári sa poškávajú za hlavou. Vážne, čak pre koho to bude? Pre uplakanky? No to je jedno. Vpredu 19, vzadu 17.
A dokonca sa to rozblíká, keď budeš prudko brzdiť. O môj Bože, aby si sa nebal. A dúfam, že k tomu bude Honda rozdávať ešte aj kapesníky. Takže to by bolo. A na displeji uvidíš zaradenú rýchlosť. Bravo. Nie, motorka to bude skvelá, len toto je fakt pri posránky. Ale možno pre starších ľudí alebo niečo. Fajn, neberem. Ale na 20 koní trakčnú, to ako nech sa nikto nehnevá, je to násmiech. Potom Hornet 750-kový prichádza s faceliftom, masky si to pozrie, je to veľmi pekné. Trošku na zamyslenie, vieš, keď japonskú motorku dizajnuje Talian v Ríme a NSM v Augusti, jak pri Transalpovi a pri Hornete, keď vyšli, tak vidíš, neprejde niečo cez rok a už to má facelift. Ale vypadá fakt skvelo. Pozri si to, oveľa agresívnejšie. Ten motor je skvelý, sa vytáča tam ako neničo a za tie prachy je to fakt super. Ale fakt ten Hornet vypadá super. A nehovoriac o tom litrovom, ktorý teraz prichádza, kde je za bezkonkurenčnú cenu. Ja už som o tom aj písal článok na motocykli, kde píšem články, vydám sa, nevenujem, ale len články. A tam pod 10 000 euro, 9990 baťovka, dostaneš litrového japonského naháča Street Fightera, štvorválec, ktorý má motor z Farbladeu z 2017, 154 koní, kompletné nastaviteľné odprúženie a potom za 11 500 mám pocit, ale 11 000 niečo, máš SP verziu, ktorá sa mení tak, že máš predu Bremba s dilema, radiálne, štvorpriestíky, ale bacha, u základnej verzii máš tiež radiálny Nissany, to tiež bude brzdiť proste. Zasi berem hlášku Miše Jariabku, kamaráta, týmto pozdravím, že s jedným prstom tam zastavíš aj celú zemegulu a budeš tam mať ešte nejakú klapku vo výšku, ktorá ti pridá 4 kone. Nepocítiš, ale čo pocítiš, že vzadu budeš mať Orlins. Či sa to oplatí, alebo neoplatí a bude to mať aj inú farbu. Je to kurva pekné. Ja by som išiel do toho. Každopádne, za tie prachy už nikdy nečakaj, tu bude raz jak blázen. Japonský štvorválec z motor zo Supersporta po 10 litrov. To chceš. OK, takže to by sme mali Hondu, potom zbehneme do Číny, do CF Mota. Každý si môže myslieť o tej značke, čo chce, ale pravda je taká, že kto to sleduje, vie, že tá značka má koule jak blázon. Prichádza s trojvalcami, štvorvalcami. Keď ti niečo teraz poviem, tak ti normálne vypne poistky v baráku. A už to není tá 650-ka s tým motorom z Kawasaki okopirovaným. 450-ka MT-čka je bestseller a práve trh pochopil aj naši Japonci, aj Nemci, aj hocikdo, že vlastne v tomto segmente je boom. CF Moto nelenže poslúcha svojich a dopyt fanúšikov a motorkárov, ale prichádza s inováciami a prichádza v čase elektroniky a týchto 20-konových tračných kontrolách prichádza s niečím, čo ti za sekundu poviem, takže už to nebudem dlhšie zdržovať. CF Moto. V prvom je tu 675, o ktorom som písal aj článok. Ona bola na začiatku názov SR, teraz je s označením SS. Jedná sa o ich prvý trojvalec, ktorý atakoval v podstate Triumph Triple, ktorý prerastol výkonom aj cenou. A vypadá to fakt dobre. Fakt dobre. A to isté máš verziu NK, to znamená naháček. Ten motúreček vytráči 95 koní, pridá si si zotačka, to už je solidné. A ja si myslím, že to bude veľmi fajné aj cenovkou. Oplatilo by sa na tom zviesť. Dopredu hovorím, CF Moto je už seriózny, konkurenčný konkurent všetkým značkám. Tie motorky sú fakt kvalitné a to nehovorím, že by som nejakú vlastnil. Bacha na to. To hovorím len z objektivity, že áno, nebudú možno dosahovať spoľahlivosti jak japonské. Môže byť, ale každý by to mal prvé porovnať s vlastnou skúsenosťou. I sa na tom previesť a si to pozrieť. Ako ja im fandím z toho titulu, že prichádzajú s retromotorkami, s naháčmi, trojvalcami, štvorvalcami a tak ďalej. Kawa urobí 400-ku štvorvalcovú, wow. Na okruh tam není výkon, na veľký a na malý je to zase moc ťažké. A oni povedia zavrieť hubu, my urobíme 500-ku a drbneme ti dva výfuky pod prdel.
dokonalá recenzia, ale ešte tomu robia retro design. Však to je, ako to chceš. A volá sa to VOOM, ešte dokonca. Pozri si to na internete a je to 500. Čiže hneď preskočili toho Japonca. Tuto vidíš, že atakovali za Triumph s trojvalcom. No ale čo je tá najväčšia bomba, ktorú ukázali, tak najprv ukázali motor. V tejto dobe týchto batériek a tohoto všetkého, dámy a páni, litrový štvorválec Dove, tak vyprodukuje 154 kW. Bacha, ne koni, kilowatov. Však to je monštrum. Určite to bude v nejakom superšporte a potom v litri a tak ďalej. Tých 154 kW vytlačí pri 14 500 otáčkach. To sa bude točiť do nekonečna. Tam, keď dáš dobrý výfuk, kamaráde zlatý, tvoja suseda ťa bude mať rada. Alebo sa bude veľce báť. A bude to mať krúťak 114 Nm. Veľce, veľce solidné. Ďakujem, prosím, chcem to vyskúšať. A ideme do Japonska. Lebo počujem tu nejaké frflanice na Čínu. Yamaha. OK. Najväčšia senzácia, určite ich je veľa viac, ale je updateovaná Tenerka. Je to najpredávanejší, obľúbený model, ktorý proste je overený, je to proste bomba. Ale veľa ľudí, ktorí práve komentovali a vlastne hovorili, že tá motorka je surová a to je vlastne na ne dobré. Napriek tomu, že na veľa iných motorkách sa to dá tiež vypnúť, je to v podstate to isté. Tak budú mať oči prepláč, lebo tento argument práve padá. Možno sa budú pozerať práve do roku 2024 po tých starších verziách, lebo práve prichádza veľký update. Nie čo sa týka výkonu, ale čo sa týka škrtiacej klapky na motore. To znamená, už to bude mať palivové jazdné režimy, takže už tam tá elektronika je. Budú dva Explorer a niečo. Cesta, terén. Priposranejšie, dobrodružnejšie. Bude sa to určite dať aj vypnúť, to jednoznačne, to isté je pochopiteľne ABS, ale stále budeš musieť zastaviť, ísť cez menu a tak ďalej. Dostal nový displej, čiže už tá elektronika je tam toho veľa viac, ale predovšetkým revidovalo sa aj odpruženie, ktoré bude lepšie. Stupačky sú o 10 mm širšie z Raidu, z World Raidu, takže bude to lepšie proste v teréne, ale najväčším poznávacím znakom sú svetlá, ktoré tentokrát už nie sú gulaté, jak sme ich všetci mali radi a bol to taký poznávací znak, ale kockaté a celé to vypadá také kompaktnejšie, tá motorka taká modernejšia. Je to vec názoru, či sa vám páči prvá generácia alebo druhá, treba si to pozrieť a musíte si robiť na to názor. Vy nádrž sa posunula, stále zostáva 16 litrov, ale posunula sa trošku dopredu a dole kvôli ťažisku. Bude to lepšie v teréne. Svetlá výška je 240, stále zostáva, ale pre verziu s nižším sedlom bude, aj aby zaujali aj trh, aj baby a tak ďalej, nižšie postavy, tak bude 225 mm. Čiže ak si menší a vždycky sa ti zdalo, že to je až moc veľké, napriek tomu, že na adventure motorkách nepotrebuješ stať dvomi nohami, stačí jedno, alebo aj vôbec, tak aj jedno stačí, tak 225 mm, takže to. Ale čo je bomba? Prichádza už s verziou Rally. Tá už má koule. Má oveľa väčšie zdvihy. Idú na 230 mm. Stále to nie je nejaký extrém, ale je to v porovnaní s 210 základným predkom a 200 zadkom oveľa lepšie. 230 vpredu aj vzadu. Mimochodom, 800 má 220 vpredu aj vzadu hneď v základe. To len tak medzi nami, devčatami. Výšku sedla má 910 mm. To už je solidné. A podvozok dostane od kraby. Plne nastaviteľný. Reličko bude fakt super. A bude v takej svetlomodrej, historickej, odkazujúcej na Dakar. Veľmi pekná motorka. OK, Royal Enfield. Vyšla prekopaná verzia známeho Interceptoru The Bear, medveď, 650. Tam ako to je overená klasika, len vpredu je 19. Bude nenastaviteľný podvozok. Aj brzdy budú bibriečka by Brembo, to je indická odnož. Podľa mňa to bude brzdiť úplne, že ako pôjde. A okrúhly je tam displej a bude to mať aj Bluetooth a bude to mať aj navigáciu, čo to zakrátka Google Maps, čiže aj do týchto klasických motoriek a Royal Enfield je známy. Pozri si, tie motorky sú nádherné, ja som veľký fanúšik tých motoriek. A napriek tomu, že sa to tak vyrába v Anglicku, treba si uvedomiť, aký trh v Indii a podobne.
to sú overené skvelé motorky, určite by som si ich vyskúšal a nebal sa toho, aj ten Himalayan a tak ďalej, proste to sú fakt krásne motorky a málo ktorá značka, ak neviem ani jaká, ktorá robí takto krásne motorky s takýmito detailami a tie motory sú fakt skvelé, takže by som si to vyskúšal. Každopádne ten displej je malý, alebo keby bol nejaký veľký tablet, to by stratilo čaro u fanúšikov, toto je v každom videu, u fanúšikov Royalu a týchto klasík. Takže to by akože zhatilo. Takže ten displej je ako gulatý, farebný, len tá jeho veľkosť tým, že je menšia, tam to bude ťažšie čitateľné. Ale zrkadluje mapu. To sa hodí. Každý môže frflať, čo chce, ale nemusí si kúpať držiak, nemusíš na to čumeť. Keď nemáš mapu v hlave, tak ti to ukazuje na displeji. Není to zlé. Takže BR 650. A nemá kontrolu trakcie. 650-kový motor. Honda s 20 koňami to dala, ale dáva k tomu kapesníky. Wow. Ideme ďalej. Ideme do Mattinghofenu. No, aj keď zavisí. KTM-ka priniesla 1390 Super Duke GT. Je to nový aktualizovaný motor s poloaktívnym odpružením. Dámy a páni, 180,7 koňa. Proste bomba. Podvozok predzvezatý Super Duke R Evo, čiže to bude lietať jak blázen. A nechcem už hovoriť o tej motorke viac, pozrite si to, ale tá predná maska, robte si názor, aký chcete, ale keď si to vygooglujete, tak mne to pripomína, ak ste videli film Predator. Originál tá maska je jak z Predatora. Kúknite si to, GT-čková verzia. Potom je tam 990-ka RS-a, pardon, RC-čka, ospravedlňujem sa, ktorá je nástupcom 890-ky, RC-čky, alebo 8C-čky. Jej motor vytlačí 128 koní, čo je solidné, vypadá to skvelé, odpruženie bude od VP-čka a na okruhu to bude fakt akože skvelé. Ale asi kategória, ktorá je najpredávanejšia z môjho pohľadu a taká overená, aj keď zmenám tam došlo, je 390-ka. Teraz sa budem baviť, nebudem sa baviť o Duke-ovi. Hovoril som, nebudem tu hovoriť všetky motorky, ale budem sa hovoriť o adventuroch. Prichádzajú dva. X a R. A potom ešte aj Supermoto. To teraz nebudem hovoriť, lebo je to v podstate na jednej platforme a ono sa tam mení tie zdvihy a pneumatiky a tak ďalej. Ale chcel by som sa zamerať práve na kategóriu, ktorá teraz je boomom, čo je skvelé, že ľudia nepotrebuje až tak veľký výkon, lebo pochopili, že tie kone v teréne až tak veľa neznamenajú, skôr krúťak. Vypnem si toto, lebo tady až zas vypisuje. A vypívá Kantare. Ale toto ti chcem povedať, že a v tom teréne potrebuješ hlavne kruťak a váhu. A veľa aj dievčat si kupujú teraz tieto motorky, lebo radi cestujú. Je tam dostatočný výkon, aby ťa zobrali diaľnicou. Krásna spotreba. A väčšinou tá svetlá výška a tie zdvihy dovolujú nielen učenie sa v teréne, ale hlavne skúmanie krajiny. Či už v Turecku, alebo to robí za barákom. Tie motorky fakt majú boom. Takže je to skvelé. Ja sa z toho teším, že stretávam po lesoch a po svete stále viac jazdcov, ktorí sa odvažujú ísť ďalej než za barák. Je to verzia Adventure X a R. Tá X je viac na cestu, tá R je viac do terénu. Začneme s R-kom, pochopiteľne. Máš tam 230 mm zdvihy, vpredu aj vzadu. Áno, presne tak, jak Yamaha Rally. A to má KTM-ka s 390-kovou verziou. Plne nastaviteľné odpruženie od VP-čka. Klasika, Apexy sú tam a vzadu bude ale klasický VP-čkový monošok. Vpredu máš 21-ku, vzadu máš 18-ku. Verzia X bude mať 200 mm zdvihy, čiže oveľa menšie, na oboch stranách, nenastaviteľný podvozok a vpredu 19-ku a vzadu 17-ku. Bude to taký crossover skôr na to cestovanie pre začínajúcich úplne v pohode, keď nemá človek ambície za tom teréne byť non-stop na hoviatko, tak to bude určite dobrá verzia. A ten motor sa tam nachádza LC4C, ktorý produkuje 45,3 koňa pri 8500 otáčkach za minútu a vytlačí 39 Nm pri 6500. Je to jednoválec, ale je úplne nový, ktorý prvé došiel teraz pred rokom a pol s novým Dukom. Malým, ktorý tiež dostal nastaviteľný podvozok v tej kategórii, niečo nevydané.
ktorý ponúka väčší výkon než jeho predchodca. Nechcem tu ďalej polemizovať, vyskúšajte si to, určite to bude dobré. Lebo s tým nemám skúsenosť, hovorím to úplne otvorene, ale mám skúsenosť s tým predošlým. Mal som mozu z Husqvarna Svartpilen 401 a miloval som to. A každý, kto má skúsenosť s 390-kou, vie, že to bolo najzábavnejší jednoválec, ktorý na trhu bol. Ja som ho miloval, to, čo to robilo, a hlavne to robilo taký úsmev na tvári. Miloval som tú motorku. Miloval som ten motor. Tento nový som neskúšal. Snáď bude mať taký fun faktor, jak mal ten predošlý. OK, ideme nach Deutschland. Ideme do Nemecka. Alebo možno ne, možno do Číny. BMW ukázalo svoj nový koncept, o ktorého je to vlastne akože najväčšia senzácia Bavoráku na tohto ročnej EICMA v Miláne 2024. Jedná sa o F450GS, malé GSIčko, zamerané na terén. O tej motorke sa ešte až tak moc nevie, nevie sa o cene, ale lebo sa stále jedná o koncept, ktorý určite ale jednoznačne vyjde. Motorka vypadá fakt skvelo, dizajnovo proste fakt krásne a určite s tým bude veľká sranda. To, čo sa vie, je, že bude mať motor 48 koní. Keby mal 480, to by bola fakt prdel, ale má len 48 koní. Je to dvojválec, 175 kg. Takže 48 koní, 175 kg to bude mať, ale čo zamrzí, že dopredu dali 19. Takže veľa ľudí teraz si povie, však ale ja nemám také ambície jazdiť možno v teréne a že takto to bude stačiť. Jasné, určite, ale tá 21 by proste tam bola oveľa lepšia. Príde mi to jak také kapučíno. Ani to. Motorka bude určite skvelá. Ten motor bude skvelý. A mimochodom, Nemecko. Bude sa to určite vyrábať v Číne, v Loncine, kde sa vyrába aj F900, ktorá je v podstate aj kvíľaným Vogue 900. A ten motor, aj ten rám, aj tie komponenty, len tie mapy sú možno iné a pár veci, ale je to na tej istej linke, takže keď niekto frfle na CF moto, tak ten Bavorák je tiež Číny. Takže to ne každý, pochopiteľne. A tým ho práve naopak nehaním, tie motorky sú skvelé, však aj tá 300, ktorá sa roky predáva je z Indie, takže to Honda CRFO 300, to je thajská motorka, tá Japonsko videla kde, a pritom to je nesmrteľná, z nesmrteľnej 250 motoru, tá motorka je fakt senzácia, to je skvelá motorka, mám ju veľmi rád, takže toto väčšinou hovoria ľudia, ktorí aj tak jazdia na staré a možno si väčšinou nič nekúpia, alebo na tom nikdy nejazdili a si to ani nešli vyskúšať. Takže vždycky je dobre si to vyskúšať, urobiť si vlastný názor a z osobnej skúsenosti. Takže mňa ako osobne mrzí, že vpredu je 19-ka. Je to také, no. Ambície to bude mať určite skvelé. A určite to ľudia budú vychvalovať, aj keby neviem čo, ale proste 21 by bola 1000-krát lepšia na tej motorke. A bola by tá motorka hotová. Ďalej. Najväčšou bombou tohto ročnej EICMA a za mňa motorkou roku 2025, áno ďalšej, sú vlastne dve a sú zo stajne Suzuki. Za to obrovská podchvala. Už roku 2020, povedzme si pravdu, Suzuki potreboval update jak svinia. Tie roky, tie dizajny a tak ďalej. A stále to bolo na jedno kopito. Aj keď je pravda, že napríklad SV650 to nepotrebuje update. To je, keď máš receptúru, ktorá proste funguje, tam je nesmrteľný, neskutočný V-čkový motor, tak to netreba meniť. To ja som za zastanca, lebo napríklad iné značky, keď vidia, jak idú ďalej, tak vždycky majú KKB a potom ti tam nacpú tú elektroniku a displeje a nezmysly. Jak napríklad KTM, ktorá prichádza teraz v dvoch vrcholových verziách pri Adventure a pri Dukeovi s novými displejmi. Jeden je vertikálny, druhý je horizontálny. A má 8,8 palca, máš tam tlačítko domov, môže si tam písať poznámky, kde si kúpiť nákup a tak ďalej. Je to šilenství. Kedy sa bude kurva jazdiť? Však to je ne, mne osobne, a hovorím za seba, mne sa to nelúbi, aj mi z toho nablití. Však to je neskutočné. Na budúce by mi tam mohli dať televízor. Okay? Ja som tam do garáže, ja to len kúpim. Aj tak vlastne pri KTM veľa tých funkcií, ako je tempomat a tak ďalej, väčšinou dostanete a na papiere je napísané,
že to máte v tej motorke, ale potom si to ešte musíte odblokovať za peniaze. Alebo keď si to neodblokuješ, tak potom jazdíš bez toho, aj keď to tam máš. No, nejsem zastanca, ale hovorím, to je môj osobný názor. Keď ty hovoríš, že tebe sa páči, že ti tam bude ukazovať počasie, fajn, ajde. Každopádne, prichádza motorka, ktorá bola vysnívaná, ktorá zaplní miesto v segmente a ktorou každý z motorkárov mu zabúcha srdce a povie, kurva, to je kvalitná motorka, teraz, v tejto dobe. A Suzuki, jak som spomínal, potreboval update jak blázon. A v roku 2022 vystavila s najvyššou svetlovou výškou najterenejší Vestrom 800DR vrcholovú verziu, ktorú mimochodom mám, ktorá vyhrala všetky disciplíny a stala sa víťazom Alpenmaster, čo je najťažšia vyjadzovacia súťaž na svete v roku 2023 a nakopala všetky motorky do prdele. Následne prišla s 8S-kou s naháčkom, ktorý vyhral tiež v tých kategóriách 8R-kou, tou športovou motorkou. Nie superšportom, to je športová motorka, fakt skvelá, lebo ten motor je fenomenálny. Spodná a stredné pásmo otáčok je... No men, do kameňu by som to vyrezal. Závislý som na tom motore, fakt je skvelý. Vyskúšaj si to v Styxe v Bratislave. A potom prišla s litrovým športovým tourerom, kde dali motor zo superšportu. Sice má trošku väčšiu spotrebu, ale za tú cenu dali elektronicky plne nastaviteľný podvozok. To sa nevidí, si to skontroluj. Nechcem teraz chodiť do detailu, lebo chcem ísť k novinkám. A Suzuki s týmto trendom, čo vlastne urobila za rok a pol, čo bolo neskutočné tento nástup, teraz potešila všetkých priaznivcov supermota, endura, dobrodruhov, milovníkov jednorožcov, jednoválcových, tých, ktorí pokukovali alebo sa rozhodovali po Honde CRF 300L alebo verzia Rally. Obidve motorky sú skvelé, menia sa nádrže a tak ďalej a predná maska. A lebo segment týchto motoriek dual sportov, bacha, sa rozdeľuje Adventure, Dual Sport a Enduro. Ten Dual Sport je niekde medzi tým, medzi Endurom a medzi Adventure motorkami. A v podstate, keď si to tak zoberieš, ten segment je prázdny. A už dlhé roky ja a milióny ďalších ľudí po svete si prijalo, alebo si musel kupovať motorky staré z histórie, staré vraždy, v úvodzovkách, lebo niektoré sú nesmrteľné, tak na trhu máš možnosť ísť do Hondy, jak som spomínal, a kúpiť si CRF 300, L-ku alebo Rally, to nehrá rolu, kde dostaneš fantastickú motorku, ktorá je vyrábaná v Tajsku, nehrá s tým absolútne rolu, s neprestrelným 250-kovým motorom, ktorý teraz má 288cc, a dostaneš nejaký výkon, ja neviem, 30 koní, alebo tam niekde sa to pohybuje možno trošku pod, ale a podvozok obrovské, zdvihy obrovskú svetlú výšku a je to fantastická motorka s malou spotrebou, ktorá ľudí učí v teréne, prekonávajú terén, dá sa s tým cestovať, nabalia sa to, dá sa s tým cestovať až na Ural, je to proste skvelá motorka a ja mám rád tieto štihlé, ľahké motorky, ale chýba trošku tomu výkon a ten podvozok je strašne meký, nenastaviteľný a keď do toho nainvestuješ, keď to myslíš seriózne, lebo keď sa zlepšíš v teréne alebo si dobrý v teréne, tak tam konkrétne dojdeš na ten podvozok strašne rýchlo na limit, je to jak koza uskakané a keď investuješ do toho podvozku, tak už sa bavíme o cenovkách, kde sa úplne zase niekde inde. A čo máš ďalej? Ja mám ho 250, ktorá neviem, či už ako tam ten výkon není o čom a potom máš Kove 300 Rally. To ani nebudem hovoriť o tom, že ja k tomu len poviem, že za toľko peňazí toľko. Dodebatované. Áno, za toľko peňazí toľko. Za toľko peňazí koľko to stojí, je to dobré. Čiže to je jediné. A potom je ticho. Ľudoprázdno. A ja už roky som si hovoril, že keby aj CF Moto, ten 450-kový motor, hodila do nejakého takéhoto Endurka, kde nie sú motohodiny, jak bývajú na Endurách, ale kilometre, urobil nejaké hobby Enduro alebo Dual Sport, tak by to ovládlo trh. Tiež ma strašne mrzí a do konca života to budem ľutovať, že som nakúpil v roku 2020 od Kawasaki 230, to bolo KLX-ko, ktoré zlomila väz tej nenormálnej motorke, z ktorej bol aj sršeň hotový a hovoril, že to je pre chlapca, pre tátu, pro dedu, pro každého, každú kavu do každej rodiny, jak v minulosti javu.
Táto 230 bol jednoválec s duchom chladený, nesmrtelná motorka s obrovskou svetlou výškou. Mohol si sa s tým házať o zem, robiť si čo chcel a stalo to 4000 eur v tej dobe. Ja hlupák som vtedy nad tým váhal. Po jednom roku tomu Merkel a podobní títo blázni z Bruselu zlomili ves a tá motorka nesplňala euronormy, napriek tomu, že po svete všade možné sú také modely a sa to predáva, takže není o čom. A tá motorka pochopiteľne zmizla z trhu, som sa to nevidel dopad k tej motorke a keď som volal aj na inzeráty, chodí už boli zdemolované a tak ďalej. Každopádne tá 230 bola neskutočná. To bola motorka na celý život. Hovno údržba, ten výkon bol síce zaslúžený, ale keď letíš niekde po teréne kilom, tak skúsi niekedy vyskúšať letiť kilom po blate. Takže fakt, že ako to bola motorka za tie prachy, to bolo super. A vlastne zmizla. Bola tu jeden rok. To nás všetkých mrzí. Ďakujeme Európskej únii. Zachránili sme tým paradajky. Každopádne, práve po tých rokoch, v roku 2000, bola v Suzuki legendárna DR400. To bola proste motorka, ktorá bola obľúbená fanúšikmi po celom svete. Či už na cestovanie, kamkoľvek, či už na enduro divočinu, ale aj na supermoto. Po 20 rokoch prichádza Suzuki, a to si myslím, že je najväčšia bomba EICMI, prichádza Suzuki z DR lomitko Z4S, čiže DRZ4S a tá istá verzia DRZ4S SM. Tá prvá bez SM, ktorá končí iba S-kom, je terénna, je dual sport a tá druhá je supermoto. A bola DR400, legendárna DR400 svojou spoľahlivosťou prekopaná úplne od základov. Pri enduro verzii alebo dual sporte a supermote je motor sice ten istý, to je klenot, úplne nový, ale zároveň tých rozdielov medzi tými motorkami je strašne veľa. Ideme sa na to pozrieť. Poďme k motoru. Motor je 400-kový, 398 kubických centimetrov. Takže žiadny fake, že píšu 300-ka, je to 270, ale píšu 700-ka, je to 600-ka. Píšu 400-ka, je to 398cc. Bomba. A vytlačí 38 koní pri 8000 otáčkach za minútu a 37 Nm pri 6500. Je poháňaný, čo je solidné, je poháňaný elektronickým plynom, right-by-wire, a motor má 42 mm vŕtanie, elektronickú škrťacú klapku, čiže je pripravený na 21. storočie, a 10 otvorový vstrekovač paliva. Kvôli lepšiemu rozsahu výkonu v celom spektre otáčok, zameraný hlavne na spodok a na stred, kde to potrebuješ, ale bude sa to aj točiť. Ten jednoválec bude nenormálny a zároveň na úsporu paliva. Keď už hovoríme o spotrebe, spotrebu, dámy a páni, to bude mať 2,9 litra, keď tomu budeš topiť ako hovado. 2,9 litra. Nádrž je, má 8,7 litrovú kapacitu, a teraz si prečo, to je málo, no bacha. Pri tej spotrebe ty máš dojazd 300 km. 300 km nemá veľa obrovských adventure motoriek. To bude ako ten motor bude klenot na zábavu a tak ďalej. Ešte sa k tomu dostaneme. Však to ide do supermota. S týmto sa bude jazdiť len bokom alebo na zadnom. Neviem sa dočkať. A rozdiely sú oproti terénnej verzii a supermote je, že terénna verzia má 21 vpredu a 18 vzadu a supermoto bude mať 17 a pôjde stále bokom. A obidve verzie majú krásne vypletané kolesa. Bomba. Motorka dostala ľahké titanové sacie ventily, výfukové ventily naplnené sodíkom, nové profily vačiek piestov, ale aj novú hlavu válcov. Ten motor je komplet prekopaný, komplet nový. A nové kľukové skrine a je tam aj nová klzná spojka so systémom Suzuki Clutch Assist. Jedná sa proste o antihop. Môžeš to tam kopať, ak chceš. Nerozvrní sa ti zadné koleso, čo je fakt skvelé. Aj keď budeš stať v stúpačkách. Tým, že v motore je elektronická škrťacia klapka, tak máme tri jazdné režimy, jak v dual sporte, tak v supermote. Jedná sa o režim ABC, z čoho Ačko je totálne najagresívnejšie, plný výkon a pochopiteľne sa to znižuje až dole. A potom tri úrovne trakčnej kontroly, ktorá sa dá pochopiteľne totálne vypnúť.
A 1, 2, 3 na cestu, ale predovšetkým štrkový mod, takzvaný gravel mod, ktorý sa už osvetil aj u spomínaného Vestrama, ktorý je fenomenálny. Lebo tento gravel mod bol vyvinutý tak skvelo, aj tak špičkový, treba si to fakt vyskúšať, že ponúka plný výkon v teréne, dovolí ti už streľovať zadné koleso, čiže ťa naučí jazdiť bokom. Či hovoríme teraz o terénnej verzii, ale stále nad tebou má kvázi ochranu ruku, keby si to náhodou prestavil. Ideálne pre začiatočníkov, ideálne, keď je motorka plne naložená, hovorím teraz skôr o tom Vestrome, keď prechádza terénom, alebo keď proste jazdíš terén, je to určitá minimálna forma ochrany. Jasné, divočiak si to môže kompletne vypnúť a proste robiť masaker, ale pre začínajúcich, ktorých si chcú začať s terénom, je toto dokonalá motorka a úplne totálne poctivá. U Supermota, no a ešte prídeme pochopiteľne k ABS-u. U Supermota máš v podstate to isté bez gravel módu, ale ABS je strašne dôležitá vec, jak ho vypnúť. U terénej verzii, u Dual Sportu, to znamená DRZ4SK, môžeš vypnúť pochopiteľne počas jazdy, žiadne zastaviť a tam čumeť, počas jazdy podľa potreby zadné ABS-o na zadné koleso, ale bacha, stlačíš druhýkrát a vypneš aj predok a máš totálnu kontrolu nad brzdením. Bomba. Ďakujeme Suzuki. Si král. A u Supermota môže vypnúť len zadok z toho titulu, že bude stále gumovať, stále jazdiť bokom a keď už pôjdeš rovne, tak jedine po zadnom. Tračná kontrola sa dá pochopiteľne vypnúť všade. O podvozok sa stará Kajaba, je plne nastaviteľná, pochopiteľne, pričom na Dual Sporte má 280 mm zdvihy až na plafón a vpredu a zadok má 296 mm zdvih. Wow, bravo, toto je poctivá robota. A chcem povedať ešte jednu vec, že u tej terénej verzii, keď som vám teraz podal tie zdvihy, 280 predok, 296 zadok, je o 46 mm viac, ako má KTM 690 Enduro. Bravo. Supermoto má kratší zdvih, keďže je na ulicu, na bordel a na okruhy a má 260 mm predok a 270 mm zadok. Je tam nový ocelový rám s dvojitým nosníkom a to celé je spojené s hliníkovým pomocným ránom a s hliníkovou kyvnou vidlicou. To znamená, že nelenže ten rám bude pevný a robustný, ale zároveň dokáže absolvovať každú nerovnosť. Takže ako tam tá jazda a bude sa s tým aj dlhšie dať cestovať. Takže to bude akože fakt skvelé a s tým spojením s nastaviteľným podvozkom to bude fakt fajn, lebo toto sú motorky, kde si predstav, že sa nabališ na ľahko, chalaniska, veľa ľudí si tam dá proste stána, alebo si tam dá proste nejaké vaky a proste ideš do nekonečna s tou motorkou. Hovno spotreba, prejdeš všetkým, proste, keď hovím všetkým, áno aj adventure prejdeš, ale s týmto to preskočíš a môže ísť do oveľa iných drsnejších podmienok, kde tie adventure už dávno sa otáčajú a to bude fakt akože skvelá motorka. Áno, bude ti fúkať do papule. Je to Dual Sport, ale stojí to za to. Fakt to stojí za to. To celé dohromady a teraz prídeme k tomu najdôležitejšiemu, čo sa týka terénu a ulice. A to je váha s tým novým ránom, odpružením, s tým motorom. To celé dohromady v teréne váži len 151 kg. A Supermoto váži 156 kg. Ty, to na lepivých gumách, to bude strašný zážitok. To bude strašný zážitok. Výhoda toho na terénnej verzii je, že máš ten istý motor a bude sa s tým robiť ten istý board. Len máš predu 21 a zadu 18. Čiže taký board, tak keď tam budeš robiť na okruhu, tak vlastne taký bordel budeš robiť aj v teréne. To bude proste masaker. To je motorka roku 2025, každá z tých verzií. Bravo, fakt, že bomba. A svetlá výška, to je ďalšia veľmi podstatná vec, je krásnych 300 mm. Wow, 300 mm u teréneho a 260 na Supermote. Výška sedla je 920 mm, fakt veľký bike. A 890 pri Supermote. Chcel by som povedať práve záver. Keď si to teraz zoberieš a rozmeníš na drobné, Suzuki doniesla po strašne veľa rokoch nelenže prekopanú DR400, z čoho sa všetci tešíme, ale vyplnila práve to, lebo ak si hľadal proste niečo na 30 koní a
s plně nastaviteľným podvozkom a s niečím, do čo nemusíš ešte investovať a potom ťa vždycky chytí výkon alebo niečo, tak v podstate nic si nenašiel. Teraz tu máš vodník a jednoválec, ktorý bude ľahký na údržbu, pôjde tam malo oleju, nič to nežeruje. Máš tam elektroniku a to je chcem povedať, máš tam elektroniku, ktorá ťa neobťažuje, ktorá ti naopak pri gravelu môže pomôcť a môže si všetko vypnúť, čiže môže ísť so surovou motorkou. Čiže 21 storočie, zároveň, keby si videl ten displej, žiadne navigácie, žiadne nič, to sa ti v živote nepokazí. Túto motorku si kúpiš na celý život. To bude mať ešte tvoj syn, jeho syn, to je proste motorka za všetky prachy. Cenovka bude podľa všetkého trošku možno väčšia, jak je Honda. Ne, cenovka bude väčšia než Honda, ale zároveň je bezkonkurenčný podvozok, v tom budú tie prachy a výbava a tak ďalej v porovnaní s Hondou a vlastne kove a týmto podobným. Nemýlte si to s crossami alebo endurami, ani ne s adventurami. Toto je dual sport a v tej danej kategórii je to bezkonkurenčné. A každý, kto má rád staré motorky a vyzná sa motorek, vie, že toto sa oplatí kúpiť určite jednoznačne. Kde? Určite v Styxe v Bratislave. Čo sa týka dodania, tam je to trošku smutnejšia správa, aj keď není úplne oficiálna, napriek tomu, že ju vydala Suzuki Česko, že cena a dostupnosť bude až v roku 2025 dosáži. Niekde okolo septembra. Áno. Ale na všetko dobre sa čaká. Keď som ti to teraz tu celé vysvetlil, to je jak s koňakom, proste treba si počkať. Ale či to tak je a bude, to sa bude ešte meniť aj tá cenovka, preto nechcem hovoriť, lebo zatiaľ sa len šuška. Ale odporúčam vám zavolať do bratislavského Styxu, kde nelenže vám povedia všetky informácie o tej motorky, o dostupnosti a ceny najrelevantnejšie a zároveň si môžete v poradovníku dať svoje číslo, lebo potom bude tak nenormálny dopyt, že aby ste si zajezdili vôbec v roku 2026, takže ak si práve teraz hotová, je nutné zavolať do Styxu do Bratislavy, kde ťa ešte v cene máš aj špičkový servis, kde ti poradia s výberom príslušenstva na motorku, ale aj na teba. A zároveň dovtedy si môžeš vyskúšať aj všetky spomínané tuto motorky, lebo ich tam majú desiatky. Určite doporučujem Styx v Bratislave. Zavolaj tam okamžite, aby si sa dal, jak hovorím, do poradovníku, aby si bol niekde za mňou. Lebo tá motorka, idem do toho proste. To je proste bomba. Neviem sa toho dočkať. Vyškerený, jak malé decko budem. Z každého miesta na svete budem mať ihrisko. Takže tak. Takže veľmi pekne ďakujeme Suzuki, že donieslo takto poctivú motorku v tomto roku, keď do 20-koňových dávajú trakčné kontroly. Veľmi pekne ďakujeme. Aj svetlá výška, aj výkon, aj ten krúťák, aj tá váha, aj tá spotreba, to je proste dokonalý recept na kúpu alebo šetrenie si peňazí. A úplne posledným záverom je Senna K60. Áno, aby som aj spomenul niečo zaujímavé, a to je Intercom. Veľa ľudí z nás to používa. Ja mám ten najzákladnejší už roky a mne to stačí. Každopádne jazdiť s vlastnou hudbou alebo hovoriť s kamarátmi s motorkami. Nielenže je zábavné, keď im hovoríš vtipy po ceste a vidíš, jak sa rehocú na tých motorkách, ale zároveň aj bezpečné, keď ty vlezeš rýchlejšie do zákruty a náhodou tam niečo je, tak im to vieš oznámiť vopred. Alebo keď niekoho guiduješ, alebo hoci, čo proste ten Intercom je skvelá vec. Niektorí to majú radi, niektorí ne. A pre tých, čo to majú radi, tak je revolúcia, prichádza v Senne K60 modulárny Intercom. Čo to úplne znamená, vám vysvetliť neviem, ale čo vám vysvetliť viem a v čom prichádza tá revolúcia, že je tam technológia Mesh 3.0 a znamená to vo výsledku to, že ten Intercom bude ponúkať teoreticky neobmedzenú vzdialenosť komunikácie. Jak to robia? Či tam bude eSIM, alebo či to bude na rádiových vlnách, na vysielačke, si neviem úplne predstaviť, že s niekým idem a ten ide 30 km doprava, my sa stále počujeme a ešte tam príde sranda a živaj neobmedzené, čiže ešte ďalej, čiže možno aj 1000 km. Neviem, nechcem tu rozprávať, oni to takto prezentujú, takže ja si myslím, že to bude na nejakých SIM karte alebo na niečom. A čo je ešte ďalšia prdel je na tom tá, že je neobmedzené, by mal byť počet účastníkov. Čiže teoreticky celý futbalový štadión tam môžete mať a si rozprávať, že kto kopol gól. Takže to by bolo všetko, dúfam, že vám to pomohlo. Nezabudni dať odber na tento kanál, nezabudni ísť na Instagram, Motobulhar
kde ti dávam novinky a kde sa dozvieš o ďalších videách. Pozri si na mojom kanále určite rozhovory s legendárnymi motorkami, ako je Igor Bezor a podobne. Sú tu aj mototripy, ale hlavne pripravovaný cestopis. Ono závisí, kedy to pozeraš, možno už je vonku. Veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť. Ak som nespomenul niečo, na čo ste sa tešili alebo čakali, tak si to prosím vás pozrite. Ja som vám povedal len tie základné bomby, ktoré zatiaľ veľa ľuďom vyrazili dých. Veľmi pekne ďakujem, dúfam, že vám to pomohlo. Majte sa krásne a užívajte deň. Čaute. Popojedem.